Nová príčka Batos.sk. Inzercia každé. www.batos.sk. Rádio Slovensko. Teraz sa skúste predstaviť školu. Teraz interiér vedy. A zrejme to nevyzerá ako obývačka prepojená s kuchyňou, ale môže. V domácej škole by si nemusel sedieť na stoličke s rukami vzadu, ale môže byť pokojne aj na koberci a tak sa môžu učiť. Budeme o tom hovoriť o chvíľu, alebo ak chcete o domácej škole. Ja som Gabriel a to je Turizán. Rádio Slovensko.